Tak, toto bude asi prvých 200 podpísaných kníh. Ďakujem vám za dôveru. V predpredaji ste si kúpili asi 2200 kníh a to znamená, že ja budem podpisovať ešte 10 krát toľko to. Veľmi rád. Teším sa. Ďakujem za dôveru. Som si istý, že v tej knihe nájdete veci, ktoré ste ani nečakali a ktoré vás potešia, povzbudia, poučia a ktoré vám zmenia život aj pohľad na seba. Mäkká väzba je už ale pomaly vypredaná, takže ak máte záujem ešte o vydanie v brožovanej forme, tak sa ponáhľajte na akv.shop.com a objednajte si brožovanú väzbu. Ak máte záujem o tvrdú väzbu, tak začiatkom decembra bude dostupná aj tvrdá obálka, teda pevná obálka knihy Zachránte svoje kolagény, aj kožu, kĺby a cievy.